Ona nemotivuje ľudí klasicky, že by ich tlačila alebo presviečala. Poviem to takto jednoducho, ona ich proste nastaví. Nastaví prostredie, kde človek buď vyrastie, alebo prirodzene odpadne. A to je podľa mňa najvyššia forma leadershipu ako takého a ja ju vidím každý deň v priamom prenose. Deniska je pre mňa veľkou inšpiráciou, pretože dokáže byť skvelou podnikateľkou a zároveň úžasnou maminou v súkromí. Deniska je pre mňa neuveriteľne inšpiratívna žena, najmä v tomto biznise. Úprimne obdivujem ju už od začiatku. To, ako dokáže zvládať prácu, rodinu a pritom vždy prísť pekne upravená a hlavne vždy s dobrou náladou a energiou. Tak na Denisky si najviac vážim jej neskutočne dobré srdce, tú empatiu, ktorú okolo seba šíri a tú neskutočne dobrú energiu, ktorú v sebe má. Deniska má jednu takú vec, ktorú nemá veľa ľudí. Dokáže byť zároveň ľudská, ale aj náročná. Náročná ale hlavne na seba a náročná aj na hodnoty. Nie je to typ lídera či riaditeľa, ktorý tlačí na výkon za každú cenu, ale zároveň, čo je veľmi dôležité, nikdy nepolaví zo štandardu. Štandardu seba samej a štandardu svojho tímu. Pamätám si jednu vtipnú príhodu, keď sme boli veľmi malé a keď si odo mňa požičiavala 500 korún na rifle. Pamätám si, aké to bolo náročné od nej sa so mnou o tom porozprávať a vypýtať si tie peniaze. A možno to bol moment, pri ktorom si povedala: nikdy viac, ja sa idem tomuto venovať, ja chcem rozumieť financiám. Skutočne sme hrdí na to, že sme s nej vychovali dobrého a čestného človeka. Toto je každý rodič asi hrdý na to, keď sa mu deti vydaria a keď sú spokojné sami so sebou v živote, keď sa im darí, keď sú prínosom aj pre rodičov, aj pre svoje okolie, pre seba, pre svoju rodinu, pre deti. Takže na to sme neskutočne na Denisku hrdí. Deniska, prajem vám veľa úspechov na novej pozícii, prajem veľa energie, spokojných ľudí okolo vás a pevne verím, že na novej pozícii direktorky sa vám bude dariť tak ako doteraz a ešte viac a ideme ďalej. Deniska, keby som ti mal niečo odkázať, tak by to bola len jedna jednoduchá vec a toto, čo tu odznie dnes asi viackrát, zostaň sama sebou, taká aká si. A zároveň viem, že toto je len začiatok, tak si to uži a nezabudni, že máš na oveľa viac.